Takže dnes čítame z prvého Jánovho lista, prvá kapitola, verš 5. až druhá kapitola, verš 2. Čiže prvý Jánov, prvá kapitola, 5. verš až druhá kapitola, 2. verš. Toto je zvesť, ktorú sme od neho počuli a ohlasujeme vám. Boh je svetlo a nie je to v ňom nejakej tmy. Ak hovoríme, že s ním máme spoločenstvo, ale chodíme v tme, klameme a nekonáme, čo je pravda. Ale ak chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme spoločenstvo medzi sebou a krv Ježiša, jeho syna, nás očisťuje od každého hriechu. Ak hovoríme, že sme bez hriechu, klameme sami seba a nie je to v nás pravdy. Ale ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý. Odpustí nám hriechy a očistí nás zo všetkých nepravostí. Ak hovoríme, že sme nezhrešili, jeho robíme klamárom a jeho slovo nie je v nás. Deti moje, toto vám píšem, aby ste nehrešili. Ale ak niekto zhreší, máme u Otca obhajcu Ježiša Krista, spravodlivého. On je obetou zmierenia za naše hriechy, no nielen za naše, ale aj za hriechy celého sveta. Dobrý večer, ja som Jano Verčimák a som strašne rád, že som s vami. Je to pre mňa veľká čest tu byť a som tu spolu so svojou manželkou a si prvýkrát tak seriózne predstavil ako svoju manželku. Nie, že by som za ňu hanbil, práve naopak, ale som nemal tú možnosť na takom dôležitom mieste o nej hovoriť ako svojej manželke. Takže si môžete všimniť potom. Aj teraz. A to slovo, ktoré by som vás chcel dnes priniesť, je naozaj spolu Jana. My tu teraz preberáme v Leviciach a nazvali sme ten list akože list milovaný. A on ním naozaj je. On tam hovorí na mnohých miestach, že miluje ten zbor alebo tým kresťanom, tých kresťanov, ktorým píše. Dokonca sa ich nebojí, nazýva, že deti moje. Keď čítate ten list, tak môžete vidieť, ak by mohol, tak by vyskočil z tých stránok toho listu a objal by tých kresťanov, ktorým píše. No to však nie je celý obraz. Celý obraz je ten, že tento zbor je v kríze. Keby ste prelistovali tento list nakoniec, tak zistíte, že nekončí smajlíkom, ani srdiečkom, ani lol, ani nič také, ale končí výkričníkom. A veta, ktorá je pred tým výkričníkom, znie takto. Deti, chránte sa modiel. Čiže títo jeho milovaní bratia a sestry sú v kríze, sú v ohrození, že opustia vieru Ježiša Krista. Odkiaľ sa táto kríza berie? A sú tam ľudia, falošní učitelia, ktorí týchto kresťanov zvádzajú a zviedli. A buď sú ešte priamo v zbore, alebo už odišli ďalej, ale neodišli dosť ďaleko, aby nemohli mať vplyv. V 2. kapitole, 22. verši, Ján o nich píše túto charakteristiku, jednu z mnohých. Kto je klamár, ak nie ten, čo popiera, že Ježiš je Kristus? Hrozné slovo. Antikrist je ten, kto popiera Otca i Syna. Títo falošní učitelia popierajú pravdu o Ježišovi a o Bohu, ako takom. Čo teraz robí Ján, ktorý miluje tento zbor, trhá mu to srdce, tak im píše list. Môžete si ho predstaviť, tohto Jána, ako paramedika. Keď som to kázal dnes ráno v Nitre, tak som mal tú výhodu, že som mohol povedať čokoľvek o paramedikoch a som bol najmudrejší v miestnosti. Ale to tak nie je. Tak, ale to je super, že ma môžu kontrolovať. Videl som jedno video na YouTube. A viem, že už teraz je to zle. Ale bolo to video jedného vojenského paramedika. A on to video natočil tak, že si dal GoPro na seba kdesi a vybehol z auta a celý svoj zásah natáčal a potom dal tam takú malú obrazovku v tom videu a komentoval to video.
Tá situácia asi bola taká, nejaký vojenský konvoj bol napadnutý teroristami, vybuchla tá obrovská bomba, jedno auto úplne rozhádzalo, ďalšie auto boli zničené. On keď vybehol z toho auta, tak videl, proste boli mŕtvi ľudia, oheň, trosky aut, kusiteľ, krv, krík, chaos. A on hovorí v tom videu, že toto úplne ho premohlo, že to bola jeho prvá taká väčšia akcia, myslím, že to bolo v Iraku. A potom povedal, potom prišiel ten tréning, ten výcvik, ktorý som dostal a začal postupne riešiť. A hneď prvé pravidlo povedal je, že nájdi ľudí, ktorí sú tie najakutnejšie prípady. To je prvé, čo musí spraviť. A najakutnejšie prípady sú tie, tí ľudia, ktorí nekričia. Tí, čo kričia, tí ešte sú celkom v pohode, že vraj. Ale tí, čo nekričia, tak sú tie najakutnejšie prípady. Nejak tak sa snaží aj ja, ako nejaký taký paramedik cez tento list a prísť do tejto situácie a do tohto chaosu a priniesť nejaký poriadok a nejaký spôsob, že počujte, tak ukľudneme sa a skúsme to celé nejak sa na to pozrieť a vyriešiť to. Dokonca by sa dalo povedať, že pracuje až vedecky. A ten text, ktorý sme čítali, tak 5. verš 1. kapitoly je takou základnou tézou, hypotézou, nejakou základnou biblickou pravdou. Boh je svetlo. Potom verše 6 až 10 sú o tom, že on sa doslova ako keby, že rozhľadne okolo seba, robí pozorovanie, hodnotí to, čo nájde v tom zbore a sa na tento zbor pozerá cez túto základnú pravdu z 5. verša. A potom v veršoch 1 až 3 2. kapitoly to všetko aplikuje na tých kresťanov, ktorí sú v tomto chaose a potrebujú pomôcť. Tak na to sa budeme pozerať dnes a ja sa budem modliť, aby nám tom Pán Boh pomohol. Oče, my veríme tomu, že tam, kde je počuť Tvoje slovo, tam je počuť Tvoj hlas. Tak veľmi prosíme o to, aby si dnes znova svojim duchom oživil svoje slovo pre svoj ľud, za ktorý si zomrel na kríži. Amen. Pardon. Asi mi chýba strana, ale to nevadí. To dáme. 5. kázeň tento týždeň, už to ide. Tak pozrieme sa na tú základnú hypotézu, s ktorou prichádza. Nachádzame ju v 5. verši a znie tak, začína takto. Toto je zvesť, ktorú sme od Neho počuli a ohlasujeme vám. O tomto základnom pravidle, ktorým sa bude riadiť pri riešení tejto situácie, Jan hovorí, že to není jeho nápad, ale to všetko prišlo od Neho. Od Boha, od Ježiša Krista. Nie je to len jeho výmysel. A teraz to príde. Čo je tá pravda? Hovorí, že Boh je svetlo a nie je v ňom nejakej tmy. Ak by som ja písal nejakú obhajobu kresťanstva, alebo ak by som sa ja snažil priniesť nejaký poriadok do zboru, ktorý je zmetený vo falšnom učení, tak moja prvá veta by bola Ježiš. Ježiš je základ, evanjelia je to jadro celého, veď iba v Ježišovi sme spasení, iba Ježišovou milosťou. Ale Ján začína tým, že hovorí, že Boh. Je tomu tak preto, že medzi Bohom a Ježišom existuje úplne úzky vzťah. To, čo si myslíme a veríme o Bohu, strašne veľa hovorí o tom, čo si myslíme a veríme o Ježišovi. To, ako vnímame a premýšľame o Ježišovi, o jeho diele a čo to znamená, strašne veľa hovorí o tom, ako vnímame Boha. Ján začína tento svoj zásah tým, že hovorí, že Boh je. Potom pokračuje tým, že hovorí, že Boh je svetlo. Zo všetkých možných prívlastkov, ktoré si mohol vymyslieť, použiť, že Boh je svätý, Boh je spravodlivý, alebo Boh je láska, čo je o niečo neskôr v tomto liste, alebo že Boh je žiaľivý a vy sa môžete dodať, čo len chcete, tak on sa rozhodol, že použije slovo svetlo.
Čo však toto slovo znamená? Čo tým chce povedať? Aj na základe kontextu tohto listu, ale aj to, ako tento obraz Boha, ktorý je svetlo, používa Biblia, môžeme povedať dve veci. Tá prvá vec je, že hovorí o Bohu ako Božom zjavení. O tom presne čítame na začiatku Evanjelia Jána, kde sa presne hovorí o tom, že Boh prišiel na svet, my sme toto svetlo mohli vidieť a v tomto Ježišovi Kristovi k nám prišiel večný život. A presne v tomto duchu sú aj úvodné slova tohto listu, keď v druhom verši čítame prvej kapitoly a tento život sa zjavil, my apoštoli sme ho videli a svedčíme o ňom a zvestujem vám večný život, ktorý bol u Otca. Takže Boh svetlo je Boh, je svetlo, ktoré je svetlom Božieho zjavenia. Tu sa hovorí o tom, že naozaj Boh sa stal, došlo k historickej udalosti. Do sveta, ktorý bol v temnote nepoznania, prišlo svetlo poznania a skončila doba dohadov, meditácií, špekulácií o tom, kto je Boh, aký je, o čom ide, ale prišlo jasné zjavenie, že Boh je svetlo. A my v tomto svetle môžeme žiť. Okrem toho, že z času na čas kážem, ako môžete vidieť, sa venujem hlavne tínedžerom. Každý rok pre tínedžerov organizujeme letné tábory a úplne už tradičnou súčasťou každého letného tábora je skúška odvahy. A keď si viete predstaviť, čo sa deje, keď naženiete tlupu desák od 12 do 15 rokov do lesa v noci, tak oni sa majú tendenciu stratiť. Vy môžete dať všetky možné inštrukcie, že pôjdeš po chodníku, nájdeš v tme strom. Pod tým stromom je krabička. V tej krabičke sú lístky a ten lístok si zoberieš a potom zabočíš doprava a pôjdeš ďalej po uličke, po chodničku. 100% žiaden dorastenec nenájde nič z toho v lese. To som si úplne istý. Ale keď to spravíte tak, že počúvaj Zuzko Ferko. Veľa hodín. Som pracovný s mládežou, pardon. Pôjdeš po tomto chodničku. Keď vôjdeš do lesa, uvidíš svetlo. Keď dojdeš tomu svetlu, tak to svetlo visí na strome. Pod tým stromom je krabička. Tak v tej krabičke je lístok. Ten lístok si zoberieš. Je tam ďalšia baterka, ktorá svieti na chodník, ktorý sa stáča doprava hneď za tým stromom a pôjdeš ďalej. 100% žiadne drastenie sa nestratí. Rozdiel je svetlo. A to sa snaží povedať v tejto základnej hypotéze alebo teologickej pravde o Bohu, že Boh je, a nielenže je, ale je svetlo. Prečo také dôležité, že je svetlo Božieho zjavenia? Dnes existujú kresťania, ktorí tvrdia, že Boh je svetlo, ale možno nie je až také jasné svetlo. Možno nesvietí až tak jasne. A hovoria o tom, a tomu ich vedú mnohé dôvody, hovoria o tom rozličným spôsobom, ale toto je možno jeden dôvod, prečo takto premýšľajú o Bohu, ktorý je svetlom. Hovoria, že Boh je obrovský, nezmerný a presahuje čokoľvek, čo náš intelekt môže obsiahnuť a náš ľudský jazyk dokáže popísať. A keďže Boh je neobsiahnuteľný, tak my si nemôže byť istý jeho poznaním. Preto povedia veci typu, že my vieme, že Boh je, ale nehovoríme nič o ňom s úplnou platnosťou, úplnou istotou a večnou platnosťou, že to tak vždycky bude. Keď hovoria o kresťanskom živote, hovoria o tom, že kresťanský život je život hľadania tajomstva. Keď hovoria o tom hľadaní tajomstva, tak hovoria o dialogu. Že sme v dialogu so svetom okolo nás, so svojimi skúsenosťami a Biblia, Božie slovo, je jedným z tých partnerov, s ktorým vstupujú do dialogu. A takto nejak si vytvoria obraz na Boha, ktorý je svetlom. Keď sa ich spýtate reálnu otázku o etike, napríklad, čo si Boh myslí o homosexualite, praktizujúcej homosexualite, povedia si,
Neviem, ale hľadám. Som v procese. Možno raz tam dojdem. Dnes som tu a ty ma nesúď, kde som teraz. No, Ján tu hovorí, Boh je svetlo. Baterka v lese na strome, ktorá jasne svieti, ktorá sa nedá minúť a jasne ukazuje pravdu. Moja mama si kúpila tieto sviatky nový vysávač. A je to fakt akože zázrak. Je to na baterky. A presne si pamätám teraz, cez Silvestra, ako mi o tom hovorila, že to je bardzo fajná vec, že to, on, tá hlava, ktorá vysáva, má vpredu svetlo. A ona hovorí, že proste idem po tej podlahe a ja vidím všetko. Vidím všetku špinu. No a to je presne ten druhý spôsob, ako Biblia hovorí o tom, že Boh je svetlo, a hovorím ako o svetle morálnej čistoty. A o tom je presne ten vysávač. A o takomto zmysle svetla, ako že Boh je svetlo a nie do nejakej tmy, v tomto morálnom zmysle, hovoria tie ďalšie verše 6 až 10. A tu si teraz predstavte Jána, že v týchto veršoch v podstate má toto základné presvedčenie. Boh je svetlo a nie je v ňom nejakej tmy. A teraz sa snaží zhodnotiť situáciu v zbore na základe tejto jednoduchej pravdy. A preto rozdelili ľudí v zbore do dvoch skupín. Hovoriaci a chodiaci. Nie je to tým, že hovoriaci nevedia chodiť a chodiaci nevedia hovoriť, ale má niečo má čo povedať a všimol si niečo na základe tejto pravdy o každej z týchto skupín. Sledujte so mnou od 6. verša, kde on hovorí o týchto hovoriacich. Ak hovoríme, že s ním máme spoločenstvo, ale chodíme v tme, klameme a nekonáme, čo je pravda. Očividne sú ľudia v tomto zbore, ktorí hovoria, že máme spoločenstvo. Čo to znamená? A tesne predtým, v 3. verši, Ján píše, čo sme teda videli a počuli, hlásame aj vám, aby ste aj vy mali spoločenstvo s nami. My však máme spoločenstvo s Otcom a jeho synom Ježišom Kristom. V podstate im hovorí, že my apoštoli, ktorí sme boli očitými svedkami, máme spoločenstvo s Ježišom Kristom a ak vy máte spoločenstvo s nami a s týmto evanjeliom, ktoré sme vám donesli, tak máte spoločenstvo s Ježišom Kristom tak, ako sme ho my mali. Nedá sa mať spoločenstvo s Ježišom Kristom bez toho, aby ste mali spoločenstvo s nami, ktorý vám ohlasujeme evanjelium o Ježišovi Kristovi. Nejaká skratka neexistuje. Títo však hovoriaci hovoria, ak hovoríme, že s ním máme spoločenstvo, 6. verš, tak Jánovo pozorovanie je, že ale chodia vo tme. Ak chodia títo ľudia vo tme, tak potom to, čo hovoria, je klamstvo a nie je v nich pravda. V 8. verši ďalej hovorí o týchto hovoriacich a hovorí toto. Ak hovoríme, že sme bez hriechu, klameme sami seba a nie je v nás pravdy. Títo hovoriaci hovoria, že sú bez hriechu. Jánove hodnotenie, klamú sami seba a nie v nich pravdy. Ako však Ján hodnotí ľudí v zbore na základe pravdy, Boh je svetlo a nie do nejakej pravdy, tých, ktorých si nazval, že chodiaci. Tak poďte so mnou do 7. verša. Ale ak chodíme vo svetle, ako on je svetlo, máme spoločenstvo medzi sebou a krv Ježiša, jeho syna, nás očisťuje od každého hriechu. Potom sú tam takí, ktorí nehovoria až tak veľa, ale chodia vo svetle. Oni hovorí, že majú spoločenstvo medzi sebou a s apoštolmi a s Ježišom Kristom a ich hriechy sú naozaj odpustené. V 9. verši ďalej opisuje túto skupinu chodiacich a hovorí o nich toto. Ale ak vyznáme svoje hriechy, on je verný a spravodlivý. Odpustí nám hriechy a očistí nás od všetkej neprávosti. O týchto chodiacich hovorí, že keď už títo chodiaci vo svetle
otvoria ústa, tak ich otvoria vo vyznávaní svojich hriechov. Keď naposledy sme to robili my. Teraz na začiatku, to bolo skvelé, len vás chcem pozbudiť, skúste o svojich hriechoch hovoriť s nejakým blízkym. Je to skvelé. Ak vyznávame svoje hriechy, on je verný, a to ďalšie hodnotenie, že je, že naozaj on, že Boh odpúšťa hriechy a všetku neprávosť. Keď sa na to pozrieme ako na celok, tak môžeme urobiť niekoľko takých základných pozorovaní z tejto situácie na základe pravdy. Boh je svetlo a nie je v ňom nejakej tmy. Tí, čo naozaj majú spoločenstvo s Bohom, nie sú tí, ktorí o tom hovoria veľa, ale sú tí, ktorí chodia vo svetle. Ako vyzerajú tí, ktorí chodia vo svetle? Sú si vedomi svojich hriechov? Hovoria o nich? Určite na správnych miestach? Vyznávajú hriechy? A tí, čo chodia vo svetle, neustále nachádzajú nové a nové odpustenie a očistenie od svojich hriechov. Čo však tí, čo chodia v tme? Tí, čo chodia v tme, hovoria veľa. Jedna z vecí, ktorú však hovoria, je, že my sme OK. My nemáme žiaden hriech. Tí zlí ľudia sú niekde inde. Nás sa hriech až tak netýka. O tých hovorí Ján, títo sú klamári a ich hriechy nie sú odpustené. Čiže máme tú základnú pravdu, Boh je svetlo a nie je ňom nejaké tmy. Potom máme to, ten Pavlov pohľad, pozorovanie zboru, teda Jánovo pozorovanie zboru, na základe tejto jednoduchej pravdy. A teraz a v druhej kapitole prichádza tá aplikácia. A aplikácia nie je pre všetkých v tomto zbore, ale v prvom verši čítame, že táto aplikácia je pre ľudí, ktorí nazýva deti moje. A hovorí toto. Toto vám píšem, stále je prvý verš druhej kapitoly, toto vám píšem, aby ste nehrešili. Ale ak niekto zreší, máme Otca obhajcu, Ježiša Krista spravodlivého. On je obetou zmierenia za naše hriechy. No nielen za naše hriechy, ale aj za hriechy celého sveta. Pre týchto drahých bratov a sestry, ktorých miluje, má dve jednoduché aplikácie. Deti moje, ktorí veríte, že Boh je svetlo a nie je v nejakej tmy, nehrešte. Čokoľvek sa deje v vašom živote, akýkoľvek zlozvyk, alebo chvíľkové zlyhanie, alebo slabosť, utekajte od toho. Nehrešte. Ale ak veríte, deti moje, bratia a sestry, že Boh je svetlo, v ktorom nie je nejakej tmy, veríte, že v tom istom svetle sa dozvedáme o Ježišovi Kristovi, v ktorom máme odpustenie. Oba tieto veci, o nehrešení a o odpustení, nám hovoria o tom, že hriech je vážny problém. Ľudia, ktorí chodia vo tme, často, alebo kresťania, ktorí chodia vo tme a neveria tejto pravde úplne tak, ako možno by mali, často zľahčujú hriech. Ale ľudia, ktorí chodia vo svetle Božieho slova a tejto pravdy, vedia, že hriech je vážny. Ľudia, ktorí chodia vo svetle, vedia, že majú problém s Bohom. A tento Boh musí byť spravodlivý. Posledné roky sme aj my na Slovensku zistili, že sme veľmi citliví na spravodlivosť a nespravodlivosť. Pojem skutok sa nestal, zľudovel, a my sme nahnevaní ako spoločnosť na sudcov a správcov krajiny, ktorí tvrdia, že skutok sa nestal. Boh však taký nie je. Boh je prvý, ktorý kričí spolu s nami, skutok sa stal. A nielen to, že sa stal niekde inde, niekomu inému, ale ten skutok hriechu sa stal nám. A ak má byť Boh spravodlivý, tak tento skutok, ktorý sa stal, nemôže len tak zmietnúť pod koberec alebo zmietnúť zo stola, ako keby sa nič nestalo. Musí byť spravodlivý sudca, ktorý ho odsúdi. A presne o tom je druhý verš.
že on je našou obeťou zmierenia za naše hriechy. Ježíš ako náš dokonalý obhajca sa stal touto obeťou, zobral na seba svoje hriechy, naše hriechy, aby boli spravodlivo potrestané, aby naše hriechy mohli byť naozaj a navždy odpustené. Takže brat, sestra, milovaný, ak veríte v Boha, ktorý je svetlom a nie v ňom nejakej tmy, tak vedzte, že tento Boh sa stal telom, stal sa vašim obhajcom a stal sa vašou obeťou zmierenia. Vaše hriechy boli položené na neho a on bol za to spravodlivo odsúdený, aby vám mohlo byť odpustené. Bratia a sestry milovaní, nikdy tohto Boha, ktorý je svetlom, neopúšťajte. Ak Boh nie je svetlom, v ktorom nie je nejakej tmy, tak potom náš hriech nie je až tak vážny. A naozaj si môžeme robiť, čo chceme. Ak náš hriech nie je až taký vážny a my nie sme vinní pred Bohom, tak potom nie je potreba Ježiša Krista, ktorý by zomrel za naše hriechy alebo našim obhajcom a obeťou zmierenia. Ale Ján v tomto chaose rôznych myšlienok a presvedčení o Bohu hovorí jednoducho pravdu. Boh je svetlo, v ktorom nie je nejaké tmy. A ak toto je pravda, tak potom my sme vinní pred Bohom, ak nežijeme dokonalý život. No v tomto istom svetle sa dozvedáme o Ježišovi Kristovi, ktorý je našou obeťou zmierenia. Čiže čokoľvek sa deje v tvojom živote teraz, bež do toho svetla znova. Pravdepodobne uvidíš svoj hriech ešte jasnejšie, ako moja mama s tým novým vysávačom, ale uvidíš ešte jasnejšie Ježiša Krista, ktorý je tvojim odpustením a zmierením. Bež k nemu. Pre vás ako paradox možno je ešte jedna špeciálna aplikácia. Táto kríza prišla do tohto zboru vo veľmi nevhodnej dobe, dalo by sa povedať. Alebo hovoria niektorí komentátori. To prišlo do období, keď bol čas predať štafetový kolík ďalšej generácii. Práve teraz sú tu falošní učitelia, ktorí spochybňujú aj také jednoduché pravdy, že Boh je svetlo a nie je tom nejakej tmy. Ja viem, že vy robíte všetko preto, aby ste neustále hľadeli do tohto svetla, na tohto Boha, ktorý je svetlom a v ktorom nie je žiadnej tmy. Prosím, nikdy to neprestávajte robiť. Lebo ak stratíte Boha, ktorý je svetlom, môže sa stať, že stratíte Ježiša Krista, ktorý je vašou záchranou. Môžete to robiť rozlišnými spôsobmi a vidím, že ich mnohé využívate. Len prosím, neprestávajte do tohto hľadiť. Viem, že chcete byť zborom, ktorý zakladajú ďalšie zbory. A budete tu ten štafetový kolík posielať ďalej. Prosím, pošlite tento kolík, na ktorom bude vyrité Boh je svetlom a nie je nejakej tmy. Lebo určite prídu obdobia, kedy sa táto jednoduchá správa zahmlí. Ale to sa nemôže stať, lebo ak by sa to stalo, celé evanjelium môže byť stratené. Tak, hovorím sebe, hovorím nám všetkým, ktorí bojujeme s hriechom, ktorí chceme niesť evanjelium v tomto svetu, že nesieme evanjelium, ktorý je od Boha a tento Boh je svetlom a v ňom nie je žiadne tmy. Amen.